Jarka má o bývaní jasnú predstavu. Minimálne aspoň 3 izby, tak má ten dom. Hľadá miesto. Okolo nejaký pozemok, aby tam mohla byť nejaká terasa, to by bolo super, aby sme si mohli grilovať. Pozemok aký veľký. Kde bude pokoj a ticho. Nechcem sliepky chovať a zemiaky sadiť, to nemám v pláne. Takáto odpoveď mi stačí, to znamená, nehľadáme humno. Nie, vôbec. Premiérové Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.